sobotnejšom zápase 31. kola prvej slovenskej futbalovej ligy privítala šala ašpiranta na postup Inter Bratislava. Domáci po prekvapujúcom víťazstve v Podbrezovej hrali s Interom vyrovnanú partiu do prvého inkasovaného gólu, keď obrancovia urobili chybu a Kratochvíľ tvrdou strelou dostal hosti do vedenia. Aj v ďalšom priebehu bola hra vyrovnaná, ale skúsenejší hostia využili útlm domácej defenzívy v závere prvého polčasu a v priebehu 2 minút dvakrát skórovali, keď autormi gólov boli Kratochvíľ a Hodek. To, čo sme predviedli, to je jednoducho hanba futbalu a ja sa musím ospravedlniť tým pár ľuďom, ktorí tu boli, naozaj to, čo sme predviedli hlavne v prvom polčase, respektíve pri tých góloch, ktoré dal súper, aj keď boli pekné góly, ale to sú neskutočné chyby individuálne, ktoré jednoducho do ligy nepatria. Tu sa v okresnej súťaže nemôže stať, aby nám tu pri prvom góle 3-krát padla lopta, necháme Tomčáka kľudne v pohode v podstate dať spätnú prihrávku. Druhý gól 4 zluftujú v 16. loptu, ešte to Inter dotlačí a potom jasné, že sme išli do kolien. Po zmene strán sa síce domáci pokúšali zvrátiť stav stretnutia, no nepodarilo sa im to. Chceli sme cez polčas ešte niečo zmeniť, čo sa nám myslím si aj podarilo. Chceli sme ešte nejak s tým výsledkom niečo porobiť, ale žiaľ Bohu, tie góly sme nedali, šanci sme tam mali, v zápätí obrovská chyba na 4. gól. Autorom gólu bol v 84. minúte Tomčák a uzavrel stav na hrozivých 0-4. Keď sme sa chceli udržať o tú špicu, teda o prvé miesto, tak sme došli s tým zámerom, že chceme ten zápas vyhrať a chvála Bohu sa nám to aj podarilo. Ja si myslím, že góly sme dali pekné po pekných akciách, chlapci zabojovali a vedeli, že o čo ide, tak ja im chcem poďakovať aj touto cestou, že podali taký výkon.